Človek by ani psa von nepustil, taká je tam zima. A ja, starý blázon, sa takto sám ponevieram po našej matičke Rusy. Ešte, že z času na čas natrafím na takých dobrých ľudí, ako ste vy. Pekne vás prosím, dovoľte mi ohriať sa pri vašom kozube. Ďakujem vám, dobrí ľudia. Hospodin vám odplať vašu dobrotu. Ale ako sa vám odplatím ja? Nuž, iba ak by ste chceli počuť, aké príbehy mi pošepla do ucha matička Rus, keď som nohami brázdil jej zvráskavenú tvár. Dobre teda, rozpoviem vám dávne príbehy o smelých cárovičoch, neľahkých cestách i o veľkej láske. Ale najmä o ľudskom šťastí, o ktoré musí človek neprestajne bojovať. No veď počúvajte. Kedysi dávno bolo jedno veľké, preveľké cárstvo. Bolo také veľké, že by ho nikto z vás z jedného konca na druhý ani za 1000 dní neprešiel. Panoval v ňom mocný cár, ktorému múdro a verne radila jeho prekrásna žena. Tá mu porodila 3 zdravých a mocných synov. Keď však priviedla na svet posledného, vymenila svoj život za jeho a pobrala sa tam, kde končí ľudský svet a začína sa ríša duchov. Chlapci časom vyrástli na smelých a mocných junákov. A ako to už u cárskych synov býva, mali všetkého na dostač. A zda, okrem materinskej lásky. Poľovačky, hostiny a bály boli v paláci na dennom poriadku. Otec, cár, sa veľmi tešil zo svojich rúčich synov. No čosi mu predsa len chýbalo. Chýbali mu ruky, ktoré vedeli upiecť ten najchutnejší chlieb na svete a utkať prenádherné koberce. Chýbala mu ladnosť pohybu, ktorá na cárskych báloch žiarila viac než celý cársky poklad. Slovom, chýbala mu cárovna. Vedel, že jeho ženu mu už nikto nenahradí. Predsa sa však rozhodol, že nastal čas, aby do paláca zavítali ženské ruky. Synovia moji, udatní cároviči, vychoval som vás a som na vás hrdý, ako len otec môže byť hrdý na svojich synov. Hospodin vám nedoprial tešiť sa z vašej matky tak, ako som sa z nej tešil ja, kým si ju nepovolal k sebe. Všetkým nám veľmi chýba. Sme síce chlapi, ale ženu tu nám nenahradí žiadna zábava a kratochvíľa. Preto som sa rozhodol, že vás zožením. Oženiť nás? Ale otec, veď je ešte skoro. Aj ja, aj moji bratia sa ešte chceme trochu zabaviť. Pochodiť svet, niečo skúsiť, poobzerať sa a potom, keď sa niektorý z nás zalúbi, tak môžem... Ivan Cárovič, ty chceš odporovať otcovskej vôli? No, nie, to nie, ale sme príliš mladí. Okrem toho, žiaden z nás ešte nemá snúbenicu. Viem. A je to tak dobre. Som cár. A preto je mojou povinnosťou dodržiavať tradície panovníckeho rodu. Ožením vás a urobím to tak, ako to urobil môj otec a predtým jeho otec a predtým jeho otec až do 14. pokolenia. Podľa našej starej tradície vezmite svoje kuše
a vystreľte z nich smerom, akým len chcete. Kam doletia vaše šípy, tam choďte na pitačky. No a mňa najmladšieho zas podľa tradície šťastie obíde. Čo si to mrmleš? Že nech nás pri streľbe šťastie neobíde. Dobre hovoríš. Tak teda, strieľajte. Šíp najstaršieho cároviča zasvišťal vzduchom a dopadol na bojarský dvor rovno k dverám izby krásnej, ale aj poriadne pyšnej bojarovej céry. Pobral sa teda na pitačky k jej otcovi. Prostredný syn vystrelil šíp tak, že rozbil okno na izbe céry bohatého kupca a zapichol sa tesne vedľa jej postele. Lenivá kupcová dcéra, ktorej všetko trvalo dvakrát tak dlho ako iným, sa ani nestihla spamätať z úľaku a prekvapenia a už mali v dome cársku návštevu. Šíp Ivana Cároviča, najmladšieho z bratov, letel dlho predlho, až napokon pristál v bahnitom močiari. Ivan Cárovič dlho chodil, brodil sa tmavým lesom a húštinami. Šíp však nájsť nemohol. Nakoniec predsa len zablúdil do odľahlých močarín a čo nevidí? Cársky šíp drží v papulke žaba. Teraz som v peknej kaši. Ja som to hovoril, že podľa tradície ma šťastie obíde. Ivanko Cárovič, nože, poď sem. Čože? Tá žaba ešte aj rozpráva? No už len toto mi chýbalo. Len poď, poď. Vezmi si svoj šíp a snímaj mňa. Kuak, kuak, kuak. Budem tvojou ženuškou. No teda, tá je poriadne drzá, že ženuškou. Hej ty, žaba! Vráť mi ten šíp! Prosím ťa, vráť mi ho. Strieľal som z kuše, aby som si našiel manželku. A nie žabu. Ja budem tvojou manželkou. Ešte to tak. Žaba. Vezmem šíba, hodím ho do dvora nejakej peknej dievčiny. Kuak. A ja sa ti, Vary, nepáčim. Ani náhodou si hnusná. Váš slova, Ivanko. Aby si neskôr neľutoval. Kuak, kuak, kuak. Vezmi si ma a uvidíš. Budem ti dobrou ženou. Kuak. Ale veď to nejde. Si, si taká malá, zelená a tá veľká papuľa. Kuak. A tie očiská. Si jednoducho žaba. No tak neblázni a daj mi ten šíp. No, nemôžem. Padol ku mne, takže som ti súdená. No, ty už toľko nevyhutuj. Vezmi šíp, aj mňa a poďme do paláca. Ale... Ivanko, dvakrát ti šťastie núkať nebudem. A čo ak má tá žaba pravdu? Otec predsa hovoril jasne. Kam doletia vaše šípy, tam choďte na pitačky. Nuž čo, osud je osud. Mamička moja... Vary si to tam z vysokého neba nemohla zariadiť inak. Tak teda poď, kvákalka. Poď, nevesta moja. Skoč si sem do tanistry. Ideme na cársky dvor. Nuž, synovia moji starší, rúče mi vediete nevesty, hej, veru, rúče. Uvidíme, či budú aj také šikovné. A čo ty, Ivan Cárovič? Kde máš ty svoju nevestu? Aha, mlčíš. Nebodé si zlomil kúšu. Alebo tvoja vyvolená... Pohrdla cárskou krvou? No povedz mi, kde býva jej otec a ja mu ukážem. Počkaj, cár môj.
Tu je. Ona zodvihla ten nešťastný šíp. Kvak, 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 kvak. Oho, robíš si zo mňa posmech? Nerobí pán cár, kvak, kvak. Môj Ivanko začielil dobrúčko a vyvolil si moje srdiečko, kvak. No, keď je tak, nech si ťa vezme. Podľa tradície. No, čo? Váš praprastarý otec strieľal tiež a šíp mu zodvihla biela labuť a bola mu dobrou ženou. No čo? Zvyk je zvyk. No, tak. Zajtra bude veľká slávnosť. Moji traja synovia sa ženia. Nuž, chlapci moji, už ste všetci traja ženatí. Tak, potreboval som v paláci ženskú ruku a preto si teraz vaše manželky vyskúšam. Nech mi dozajtra každá upečie bochník mäkkého bieleho chleba. Ale otec, aj tá moja, veď... Aj tá tvoja. Ale... Všetky ale... tri nevesty upečú dozajtra chlieb. To je moje posledné slovo. Kuak, kuak. Ivanko, mužiček môj, čo sa ti stalo? Niečo ťa trápi? Teba bude trápiť, ak dozajtra neupečieš bochník mäkkého bieleho chleba. To prikázal otec cár našim trom ženám. Chlebíček, vravíš? Kuak, kuak. To, aby som sa dala do práce. No to som naozaj zvedavý, ako chceš ty upiecť chlieb. Kuak, kuak, to už nechaj na mňa, Ivanko. No, celé je to moja chyba. Nemal som ťa priniesť tam, kam nepatríš. Kuak, kuak, no tak netráp sa, mužiček môj. Poď, poď, nech si ťa pobočkám, pobočkám. Nechaj ma, neskáč po mne, si slíška. Váš slova, Ivanko. Aby si neskôr neľutoval, kuak. No, no poď, uložím ťa spať. Kuak, kuak, ráno je múdrejšie večera. Naveľa, naveľa, uložil sa teda Ivan Cárovič do perín a tvrdo zaspal. V tú noc ho však trápil veľmi zlý sen. Videl v ňom odpornú žabu, ktorá po ňom stále liezla a chcela ho boskávať veľkou slizkou papuľou. A tá jej papuľa sa stále zväčšovala a zväčšovala, až sa v nej Ivan načisto stratil. Pomaly padal žabe do žalúdka a keď dopadol na dno, vykríkol hrôzou. Stál uprostred miliónov žiab, ktoré sa okolo neho hmírili a krkali a každá ho chcela boskávať. Kým sa Ivan Cárovič zmietal v chmúrnych snoch, žabka nelenila. Zvliekla svoju žabaciu kožu a premenila sa na prekrásnu dievčinu. Vasilisu premúdru. Takú krásnu, že v celom šírom Rusku, ba v celom svete by ste krajšiu nenašli. Chytila do rúk najjemnejšie sitá, šikovne preosiala múku a napiekla ten najchutnejší biely chlieb, aký si len viete predstaviť. A ten chlieb, veru, nebol obyčajný. Bolo to hotové umelecké dielo. Oh, to je ale nádhera. Odkiaľ sa tu vzal ten prekrásny chlieb? Len sa ty nič nevypituj, Ivanko, a zanies chlebík cárovi, kuak. No, synovia moji, predvedte, čo dokážu vaše manželky. Dúfam, že ich výtvory sa aspoň priblížia pekárskému umeniu našej nebohej cárovnej. No, pristúp, syn môj najstarší, a chváľ svoju manželku jej prácou.
No, jej prácou. Nož, aby som povedal pravdu, nebolo to celkom tak. Bojarova dcéra bola taká pyšná na svoje postavenie, že si nechcela sama špiniť ruky a tak dala chlieb upiecť svojim slúžkam. Lenže ruky sluhov veru zďaleka nie sú také jemné ako panské ruky. No, toto, veď je ten chlieb celkom pripečený. Sluha, hoď to psom. Len dúfam, že si nevylámu zuby. Nič. Pristúp ty, syn môj prostredný, a ukáž, aká šikovná je tvoja manželka. Lenivej a hlúpej kupcovej dcére vôbec nenapadlo, že by mohla dať chlieb upiecť slúžkam. A keďže ona sama robila čosi také poprvý krát, podľa toho to aj vyzeralo. No, ale toto, veď doň ani nemusím zahryznúť a vidím, že je nedopečený. Keby to videla tvoja nebožká matka, hnala by tú nevestu, čo takto pečie chlieb, kade ľahšie. Veru, nemám veru radosť z vašich manželiek. Nazdávam sa, že do tretice príde to najhoršie. Veď čo už len môžem čakať od žaby? Otec, príjmi tento chlieb. Je to dielo mojej ženy a môj dar tebe. No ale toto... Nádhera. Takýto chlieb sa jedáva len na veľké sviatky. Páči sa mi práca tvojej ženy, páči. Naozaj zvláštne, že práve tá žaba. Tak, synovia moji, chlieb je síce napečený, ale skúškam ešte nie je koniec. Teraz by som rád zistil, či sú vaše ženy zdatné aj v ručných prácach. Nech mi preto každá do zajtra utká koberec. Moja žaba má utkať koberec? A do zajtra? Neviem, ako zvládla ten chlieb, ale koberec... Mužiček môj, Ivanko. No, prečo ide s takou zvesenou hlávkou? Cárovi sa môj chlebík nepáčil. Ale páčil. Páčil. Kvák. Lenže tebe sa nebude páčiť. Čo? Koberec. On chce koberec. Nestačí mu chlieb. Chce, aby ste mu všetky tri dozajtra utkali koberec. Chcem vidieť, ako sa ty posadíš za krosná. To nie je tvoja starosť, Kvák. Z lásky k tebe urobím všetko. Ďakujem pekne za takú žabaciu lásku. Nebaskávaj ma. Je to hnusné. Kvák, máš slova, Ivanko. No, radšej si ľahni spať. Kvák, kvák. Ráno je múdrejšie večera. Hneď ako kvákalka uložila svojho muža spať, zhodila žabaciu kožu a premenila sa znovu na čarokrásnu Vasilisu Premúdru. V tú noc utkala taký nádherný koberec, že by sa za nemusel hanbiť žiaden Turek. Na jednom konci vysokánske hory, na druhom doly a medzi tým všetkým celý Boží svet ako na dlani. Naozaj majstrovské dielo. Veď sa ráno Ivan Cárovič aj čudoval, kde sa taká nevídaná nádhera vzala. No tento raz nič nepovedal a pobral sa s kobercom za otcom cárom. No, ukáž, syn môj najstarší. Ale toto... Toto, že je koberec? Veď s týmto môžem akurát tak prikryť môjho storočného koňa. Jemu je to už jedno, ale mne nie. Ach, ja...
No, pristúp, syn môj prostredný. Čo posiela tvoja žena? Ukáž. No ale toto môžem dať akurát tak pred vchod do paláca ako rohošku. Juj, nechcem sa hnevať, ale asi budem musieť. Ivan Cárovič, ukáž ty. Som zvedavý, čo stvorila žaba. No ale toto? Nádhera. Tento koberec mi prestierajte len vtedy, keď budem na veľké sviatky jesť chlieb od nevesty žabky. Tak. Hoci tomu celkom nerozumiem. Zdá sa, že má šikovné ruky, či vlastne lapky. No, som veľmi zvedavý, ako zvládne poslednú skúšku. Synovia moji, priveďte zajtra vaše ženy na hostinu. Chcem si s mojimi nevestami zatancovať. Keď to Ivan Cárovič počul, načisto zosmutnel a so žiaľom v srdci sa zveril svojej žene, aká úloha jemu, ale hlavne jej, leží na pleciach. Žabka kvákalka mu na to nič nepovedala a už sa ho radšej ani nepokúsila poboskať, len ho uložila spať. Veď ráno je múdrejšie večera. Zle bude s nami, žabka moja, zle. O hodinu začne hostina a ja tu len sedím a neviem vymyslieť nič, čo by nás zachránilo pred hanbou. Kvák, len sa neboj, mužiček môj. Pôjdeš na hostinu bezo mňa. Ale ako? To ja mám s otcom tancovať. No a čo si sa zjarabel? Chvíľu vyčkáš, kvák. A keď začuješ hrmot, povieš, to sa asi vezie moja žabuľka vo svojej škatuľočke. Ivan Cárovič poslúchol a urobil presne tak, ako mu žabka nakázala. Na hostine sa zišlo množstvo urodzených dvoranov. Všetci chceli vidieť, ako cár vykrúca svoje nevesty. Nebolo sa však veľmi na čo pozerať. Pyšná žena najstaršieho Cároviča chcela tancovať valčík, keď hrali polku, a menuet, keď hrali tarantelu. Postúpala cárovi po nohách a za to si vyslúžila od dvoranov riadnu dávku posmechu. Manželka prostredného so synov zas bola taká lenivá, že nikdy netancovala. A tak sa hneď zadýchala a nestačila cárovi v tanci už po prvých taktoch. To sa veru cárovi veľmi nepozdávalo. Práve sa začal obzerať po tretej neveste, keď tu zrazu... Nebojte sa, milí hostia. To sa asi vezie moja žabuľka vo svojej škatuľočke. Keď Vasilisa vstúpila do tanečnej sály, ako by sa odrazu zastavil čas. Všetci hostia onemeli od úžasu, lebo takú krásu, jak živ nevideli. Ani Ivan Cárovič sa nezmohol na slovo. Pri pohľade na Vasilisu sa mu srdce tak prudko rozbúchalo, až sa bál, že mu vyskočí z hrude. Ivan Cárovič, muž môj, doved ma k cárovi. Rada by som mu venovala prvý tanec. Ale ty preca nie si... Žaba? Nuž, možno som a možno nie. Všetko sa dozvieš v pravý čas.
Ale teraz ma už prosím doveď k otcovi. Nepatrí sa nechávať cára dlho čakať. Ako si želáš, žena moja. No poviem vám, to hádam ani nebol tanec. To bola rozprávka. Vasíli sa vyzerala v ľahučkých bielých šatách, ako vznešená labuť. Vznášala sa s cárom po tanečnom parkete, ako by plávala na vode. A veru, to nebolo len zdanie. Keď totiž hodila pravým rukávom, v sieni sa zjavilo jazero. Keď hodila ľavým, vyrástli na ňom prekrásne ružové lekná. Ivan Cárovič sa šiel od šťastia pominúť a nemienil o to šťastie za žiadnu cenu prísť. Ako to len myslela? Možno som a možno nie som žaba. V tom bude nejaký fige. Vasili sa ešte ani neskončila prvý tanec a Ivan Cárovič vytrielil zo sály ako blesk. Utekal, čo mu nohy stačili, do svojej komnaty zistiť, či tam na neho predsa len nečeká jeho žabka kvákalka. Našiel však len zvlečenú žabaciu kožu. A zaraz pochopil, čo znamenali Vasilisine slová. Tak je to teda. Ale ja jej už nedovolím, aby sa premenila naspäť na žabu. Za nič na svete! Schytil žabaciu kožu a hodil ju do ohňa. V tom okamihu zahrmelo, zablískalo sa a vedľa Cároviča stála jeho žena. Vasilisa Premúdra. Prečo si to urobil, Ivan Cárovič, muž môj? Keby si bol ešte chvíľu vyčkal, ostala by som takáto a celá tvoja už naveky. Ty si však bol netrpezlivý a svojim činom si na mňa privolal ešte väčšiu kliatbu. Akú kliatbu? Prečo? Čo sa to deje? Musíš ma hľadať za deviatimi horami, deviatimi moriami, v desiatom cárstve u koščeja nesmrteľného. Nájdeš ma, až keď zoderieš tri páry železných čižien, zlomíš tri železné palice a zješ tri železné. Nájdem ťa, stoj, čo stoj! Aj keby som mal celú veľkú Rus prevrátiť hore nohami. Ivan dlho nerozmýšľal, dal si ukuť tri páry železných čižiem, tri železné palice a tri železné chleby a vydal sa na ďalekú cestu. Šiel Ivan Cárovič dlho predlho. A keďže nevedel, kadiaľ má ísť, šiel rovno za nosom. Rád by sa bol voľakoho opýtal na cestu, no už dlho nestretol nejakého živého tvora, nie to ešte človeka. Rozhrízol prvý železný chlieb, zodral jedny železné čižmy a zlomil jednu železnú palicu, no o svojej Vasilise ani len nechyroval. Už si začínal pomaly zúfať, keď tu zrazu, ako by z neba spadol, stojí pred ním na prašnej ceste starček, vráskavý ako kvora storočného duba. Dobrého zdravia, starček. Dobrého aj tebe, chlapče. A čože ty hľadáš v tejto pustine? Veď tu ani vtáčika, letáčika nechyrovať. Hľadám svoju krásnu ženu, Vasilisu Premúdru, ktorú väzní sám koščej nesmrteľný za deviatimi horami a deviatimi moriami. Aj, chlapče môj, vybral si sa na neľahkú cestu. Ale ak svoju ženu naozaj ľúbiš, možno sa ti podarí zvíťaziť nad jej strašným strážcom. Vy jazda viete, ako sa k nej dostanem? Pomôžte mi, prosím. Dám vám všetko, čo budete chcieť. Nuž viem len toľko, že Vasilisa Premúdra
sa narodila múdrejšia ako koščej. A preto ju od zlosti urobil na 3 roky žabou. Keď si spálil jej kožu, nahneval sa ešte väčšmi a uniesol ju do svojho cárstva. Tam ešte ľudská noha nevkročila, ba ani vtáčie krídlo nepreťalo zamračené nebo nad ňou. Dvojsť tam je nad ľudské sily. Ale možno sa nájde nejaký iný spôsob, ako dostať Vasilisu spod jeho moci. Aký spôsob? Kam treba ísť? Prosím, starký, pomôžte mi. Nož, keď tak pekne prosíš, dám ti toto klbko. Pusti ho na zem a ono ťa samo zavedie, kam treba ísť. Pozorne ho sleduj a za žiadnu cenu nezíď z cesty. To si zapamätaj. Viac ti pomôcť nemôžem. Ďakujem vám, dobrý starček. Za klbko i za radu. Ak budete dakedy v núdzi, v našom cárstve sa vždy pre vás nájde miesto. Ďakujem ti, cárovič, a veľa šťastia. Šiel Ivan Cárovič dlho predlho. Zodral 2. aj 3. pár železných čižiem, zlámal poslednú železnú balicu a rozhrízol posledný železný chlieb. Starčekovo klpko ho viedlo neľahkými cestami. Škriabal sa po zradných skaliskách Kaukazu, putoval tmavými údoliami, ktoré ľudia odjakživa nazývajú údoliami smrti, až doputoval do lesnatých krajov severskej tajky. Kým sa tam dostal, dlho predlho nemohol vystopovať žiadnu zver, lebo tá v tom čase odtiahla do odľahlých úrodných pastvín. Zásoby jedla sa mu minuli a on poriadne vyhladol. Ten starček najisto chcel, aby som tu kdesi od hladu pošiel. Prečo ma klpko vedie tam, kde niet potravy? Klpko len podskočilo a viedlo Ivana ďalej nekonečnou tajkou. V ten deň, napoludne, prechádzal práve hustou borinou pod bukovým lesom, keď tu zrazu... Aha, medveď! No konečne, zabijem ho, mám na to právo, veď som hladný. Jeden medveď hore dole nebude nikomu chýbať. Ivan Cárovič už naťahoval kušu, keď sa odrazu medveď zdvihol na zadné laby a prehovoril ľudským hlasom. Sľúbil, že ak ho Ivan ušetrí, odplatí sa mu za to svojou medveďou silou, a to práve vtedy, keď ju bude najviac potrebovať. Ivan bol meká duša a najviac nevedel, čo všetko ho môže na dlhej ceste postretnúť. Nechal teda medveďa žiť a pobral sa ďalej. S macom po boku a s hladom v bruchu. Prešiel deň a tajga sa pomaly zmenila na neúrodnú step. Ivanov hlad rástol každým krokom. Nepríjemný vietor mu hrízol tvár, keď tu zrazu... Ponad hlavu mu zatrepotal krídlami velikánsky káčer. Ivan hneď sňal kušu, že ho zastrelí a pochutná si na ňom. Káčer však prehovoril ľudským hlasom a presviedčal Ivana, že sa mu ešte najisto zíde jeho pomoc v nebeských výškach. Nech ho vraj len vezme so sebou. Ivan Cárovič sa teda aj nad ním napokon zľutoval a pobral sa znovu tam, kam ho viedlo starčekovo klpko. S káčerom nad hlavou, s veľkým macom po boku a ešte s väčším hladom v bruchu. Kráčali takto celý ďalší deň a nestretli ani jediného živého tvora.
keď tu zrazu trieli oproti ním sivý zajac. Ivan by ho už zastrelil, keby aj ten zajac nezačal ľudským hlasom prosíkať a hory doli sľubovať, že sa mu vraj ešte jeho rýchle nohy zídu. Ivanovi už od hladu brucho skrúcalo, no napokon daroval život aj zajacovi. Škoda by bola takého rýchleho bežca. A tak zajac hopkal Ivanovi s medveďom po boku a skáčerom nad hlavou ďalej za starčekovým klpkom. A to ich viedlo akoby naschvál tými najpustejšími pustinami. Keď sa už zdalo, že šíra steb nebude mať konca, rozprestrelo sa pred nimi nekonečné modré more. Úžasnutý Ivan zastal na brehu a zahľadil sa do jeho striebristých vln. Takú krásu ešte jak žijú nevidel. Zabudol na hlad i únavu a z jagavých vln sa mu pomaly vynáral obraz jeho prekrásnej ženy Vasilisy. Mal pocit, ako by sa zastavil čas. Odrazu sa však obraz rozplynul a v morských vlnách sa na miesto Vasilisy trepotala velikánska šťuka. Od hladu už mám vidiny. Túto šťuku už konečne ulovím a zjem. A veru aj ulovil. Už to vyzeralo, že sa konečne naje, keď šťuka odrazu prehovorila ľudským hlasom a presviedčala Ivana, že sa mu ešte veru zíde jej pomoc v morských hlbinách. Čo mal Ivan robiť? Pristal aj na priateľstvo so šťukou a pustil ju do mora. Od hladu už skoro ani nevidel. No keď si Ivanove oči oddýchli od jagotu morských vln a rozhliadli sa po pobreží, zbadali čudesnú chalúbku na kuracej nôžke. Ivan k nej z posledných síl dokrývkal, no nevedel do nej nájsť vchod, lebo sa neustále otáčala. Chalúbka na kuracej nôžke, otoč sa k moru chrbtom a ku mne predkom. Na to sa chalúbka zastavila a pred Ivanom Cárovičom sa objavili dvere. Otvárajte, dobrí ľudia, lebo vám tu pred dverami umriem od hladu. Juj, mladíček. A ty si čí? No, Cárov. Volajú ma Ivan Cárovič. Hľadám... A čo to máš so sebou za perepúť, ha? To sú moji priatelia. Sme dlho na cestách. A ukrutne sme vyhľadli. A čo má do toho, že si hladný? Hádam, len nechceš obrízať tú kuraciu nôžku, čo mi na nej chalupa stojí. No. A vôbec, čo chodíš po žobraní, keď si cársky syn? Hľadám... No, vidím, že si naozaj už len kosť a koža. No tak podnú. Babu Jagu. Aj tak už 111 rokov nikto nenavštívil. Ďakujem. Poďte, druhovia moji. Konečne sa najeme. Nie. Zvery necháš vonku, rozumieš? Nebudem predsa krmiť všetku zberbu, ktorú vyvrhla steb na morský breh. Ivan Cárovič teda vstúpil do chalúbky na kuracej nôžke sám. Baba Jaga mu dala dobre najesť, a tak sa Ivan rozhovoril. A čo bolo ďalej, Ivanko? No, potom sa zdvihol ohromný výchor a odniesol ju otvoreným oblokom nevedno kam. A odvtedy ju hľadám po celej ruskej zemi. Aký si udatný a švárny. No a medveď, káčer, zajac a šťuka sa ku mne pripojili, lebo som im daroval život. To preto som bol taký hladný. Zásoby mi došli a už týždeň som nič neulovil.
a urastený. Hľadajú Vasilisu pre múdru so mnou. Putujeme spolu nehostinnými krajinami za týmto čarovným klopkom. Čarovné klopko? A? Dal mi ho jeden starček. Dovedie ma vraj až ku Koščejovi nesmrteľnému. Hlúposť. V jeho kráľovstve ti žiadne klopko nepomôže. Tam vládnu jeho čary. Ročej mi ho daruj. Ale čo? A na čo by ti bolo? A to je moja vec. A klopko zasa moja. Klopko je symbolom mladosti a nesmrteľnosti. Keď ho rozmotám, stanem sa navždy mladou. A ty tu potom môžeš zostať so mnou. S tebou? Ani vo sne. Ja už ženu mám. A musím ju vyslobodiť z Koščejovej moci stoj, čo stoj. Toho nikdy neporazíš. Ani šípom, ani guľkou ho neskolíš. Nikom nechoď. A daj mi to klopko. Uvidíš, bude nám spolu dobre. Dobre, dobre, dobre. Dobre, dám ti ho, ale... No vidíš, Ivanko, aký si zlatučký. Ale iba ak mi prezradíš, ako zabijem Koščeja. Veď ti hovorím, že Koščej je nesmrteľný. Tak kde je jeho smrť? Musí byť niekde ukrytá. No tak von s tým. Pozri, pozri, aké je to klbôčko krásne. Krásne. No, dostaneš ho, keď mi to prezradíš. No? No? Jeho smrť je na konci ihly. Tá ihla je vo vajci, to vajce je v kačici, tá kačica je v zajacovi a ten zajac je v okovanej truhlici a tá truhlica na vrcholci starého duba. Tak a už to vieš. No, to tak daj mi už to klopko. Nie tak zhurta. Ako sa dostanem k tomu dubu? Pôjdeš tadiaľ? Po morskom brehu. Stále rovno, až kým ho neuvidíš. Tak už mi ho daj. Daj mi ho. Dobre teda. Je tvoje. Chytaj! Ivan hodil klopko babe Jage k nohám a rýchlo sa vyhúpol von oknom z chalúbky, aby si ho tam nebodaj nenechala. Zvolal svoju zvieraciu družinu a vydal sa po morskom brehu hľadať Koščejov starý dub. A baba Jaga, keď sa dotkla svojou strigonskou rukou čarovného klpka, to sa na skutku rozsypalo na morský piesok a prievan ho zaraz odvial popod dvere von z jej chalupy. Ty podvodník jeden hnusný, oplanaký si niktož jeden. Toto mi zaplatíš. Ja chcem byť mladá. Ivan a jeho zvierací priatelia sa ponáhľali, čo im nohy a laby stačili, no museli ešte merať ďalekú cestu. Morský breh akoby nemal konca kraja. Divoký príboj im do očí metal slanú morskú vodu a stále mocnejší vietor im šibal do tvári piesok. Nebolo pochýb, že sa ocitli v Koščejovom kráľovstve. Odrazu sa odkiaľ si prihnala ukrutná búrka. Blesky im šľahali nad hlavami, ako by sa všetci čerti ženili a hromy udierali tak hrozitánsky, až im z toho vlasy dubkom vstávali. Keď si už Ivan myslel, že ho aj s družinou búrka načisto pochová do mokrého piesku, zjavil sa pred nimi Koščejov velikánsky starý dub. Košatou korunou sa opieral o mohutné čierne oblaky. Korene mal rozložené na 300 metrov v zemi a konármi zakrýval takmer polovicu temnej oblohy. A na samom vrcholci duba okovaná truhlica.
Ivan na ňu skoro ani nedovidel. Tak bola vysoko. Tak vysoko sa ja nikdy nevyškriabem. Čo teraz? Počkať. Hej, Maco. Maco, silák môj. Teraz ukáž, čo vieš. Medveď hneď priskočil, mocne oblapil starý dub a vytrhol ho aj s koreňmi. Z vrcholca spadla na zem truhlica a rozbila sa na márne kúsky. Z truhlice vybehol zajac a hneď sa dal na útek. Ivan Cárovič ani nestihol vykríknuť a už jeho zajac trielil za tým prvým. Dohonil ho, roztrhol na dvoje, zo zajaca vyletela kačica a vzniesla sa vysoko nad more. Ivanov káčer triskom vyrazil za kačicou. Vysoko nad morom ju dohonil, ďobol ju do hlavy a kačica vypustila do mora vajce, ktoré sa ihneď ponorilo do jeho temných hlbíc. V tom sa však zjavila šťuka, vylovila vajce z morského dna a priniesla ho Ivanovi na breh. Ďakujem vám, priatelia moji. Nikdy vám to nezabudnem. Ivan hneď schytil vajce a rozbil ho. Vybral z neho ihlu, zlomil jej koniec a v tom... Koščej nesmrteľný sa rozsypal na prach a strašná búrka sa razom utíšila. Ukázalo sa žiarivé slnko a pred Ivanom stála Vasilisa Premúdra v celej svojej kráse. Tak predsa si prišiel, Ivan, cárovič môj. Vasilisa, láska moja, konečne. Moja cesta teda nebola márna. Nebola, Ivan môj. Pobil si sa u mňa s celým svetom. I so sebou samým. Odteraz som navždy tvoja. Odpusť mi, Vasilisa. Všetky tie urážky a odmietanie, kým si bola žabou. Odpusť, že som bol taký netrpezlivý a spálil tvoju kožu, ale... Pšt. Počuješ ten pokojný príliv? Spieva pieseň, ktorú som už veľmi dávno nepočula. Pieseň lásky, ktorá je čistá ako more samo. Znovu sa rozozvučala v mojich ušiach a slnko mi opäť vykúzlilo úsmev na perách. A to všetko vďaka tebe. Si taká múdra a krásna, ako v ten večer, keď som ťa poprvý raz videl tancovať. Taká, akú som si ťa uchovával v pamäti po všetky tie dlhé dni, čo som bol na cestách. Ten obraz ma hnal vpred a nedovolil mi zísť z cesty. Ten obraz teraz stojí pred tebou živý a celý tvoj. A teraz ťa už môžem poboskať? Áno, žena moja. Teraz už áno. Nuž, dobrí ľudia, taký to bol príbeh Ivana Cároviča. Tak sa stal a nie inak.